Neviditeľný nepriateľ ničí aj našich futbalistov. Tí z jarnej časti dokázali odohrať len jediný zápas v Hlohovci, v ktorom zvíťazili 2-1, no ďalší už v tejto sezóne neodohrajú. Vzhľadom na aktuálnu situáciu sa čelní predstavitelia futbalu na Slovensku rozhodli zrušiť všetky súťaže, do ktorých je zapojený náš futbalový Spartak. Viac už prezident mestského futbalového klubu Andrej Znášik. Vidíme, čo bude v júni, júli, či začne aj tá ďalšia sezóna, alebo nezačne. A tá druhá stránka toho je, že vlastne momentálne čas sa venovať ihrisku, venovať sa okoliu. Pracujeme na chodníku, pracujeme na trávniku a na vlastne okolitom majetku. Hoci hráči kolektívne netrénujú, individuálne sa snažia udržiavať vo forme. My sme nastavili hráčom A mužstva individuálny tréningový režim, teda hráčom bolo oznámené, na čo sa majú zamerať pri absolvovaní individuálnych tréningov. Je to najmä teda, ak je to možné, ak majú príležitosť ísť niekam do prírody, tak zamerať sa najmä na fartlekové behy, na krátke šprinterské úseky. Samozrejme využiť doma možnosti individuálneho posilňovania jednotlivých svalových partií. Tak ako všetky športové kluby v meste, aj vedenie Spartaka prijalo v prvej polovici marca opatrenia proti šíreniu COVID-19. Vlastne sme museli prerušiť tréningovú činnosť mládežnických mužstiev, ale aj mužstva dospelých až do odvolania. A zároveň sme na neurčito uzavreli aj areál Spartaka. My sme vlastne minulý týždeň 5. to bolo nejako 26. mali schôd výkonného výboru, kde sme vlastne rozobrali celú situáciu. A vlastne teraz sa začalo rokovanie s trénermi, či mládežníckych, alebo aj vlastne a mužstva, o napredovanie, nasledovanie toho ročníka, či vlastne niektorí tréneri ostávajú, dokončí výmena trénerov, výmena tých žiakov, posúvanie mládeže o kategórii vyššie, tréningy, tá príprava, čo nastala v zime, to je trošku zastavená, takže to napredovanie mužstva, ako sme očakávali, nebude. Šport je závislý od financií, bez nich sa robiť nedá. Akú finančnú stratu prinesie predčasné ukončenie sezóny a netrénovanie, si Martin Slovák netrúfol povedať. Určite nejaké finančné dopady to bude mať aj na klub. My sa snažíme robiť všetko preto, aby sme teda sa pohybovali v rámci našich možností, teda nášho rozpočtu, toho, čo nám vlastne financie, ktoré máme k dispozícii, dovolujú. Uvidíme naozaj, ako sa tá situácia bude ďalej vyvíjať, ale budeme robiť všetko preto, aby tie finančné dôsledky postihnutia nášho klubu boli čo najmenšie. Žijeme dobu, ktorá nepraje nikomu. Koronavírus zasiahol všetky oblasti života. Šport sa pre všetkých teraz akoby stával nepodstatný. Dôležité je hlavne zdravie.